Na tom pojednávaní sa diali veci, ktorú by ste vy v živote nedovolili. Ja teraz nechcem hodnotiť kvalitu kolegov, alebo to nie je moja úloha. Ale nemôže sa stať, pán doktor, keď sa protokoluje, tak si zoberte, že pýtali sa toho DMV-a. Tak videli ste peniaze, alebo nevideli ste peniaze? Nie, ja som žiadne peniaze nevidel. Videl som nejakú obálku, ktorú niesol Zeman. Je pravda, že som klamal, nevidel som nikoho v reštaurácii, nevidel som ani Béma, ani Maka. Vôbec neviem, či niečo dával alebo nedával. To mi všetko povedal Zeman, že to mám povedať. Tak teda v čom ste klamali a v čom bola pravda, pýta sa súdkyňa. Človek sa nepýtal nič, absolútne nič. No pravda bola len v tom, že som viezol Zemana a že mal nejakú obálku. Nič iné, ja som nič nevidel. Protokolácia. Svedok uvádza, že vo všetkých veciach klamal s výnimkou toho, že viezol peniaze so Zemanom na stretnutie, na ktorom mali Váku a ďalšie a ďalšie. A oni nepovedali nič, ako žiadne peniaze nevidel. A oni to normálne nechali zaprotokolovať. Ja už som chcel písať nejaký, že ťahák, ale jak som im to mal poslať, že kurva, počúvate tam vy dvaja debili, čo traja tam sedeli. A takéto, ale že takéto fuck-upy normálne, že by ste neverili, že to nechali zaprotokolovať, že v podstate celý čas bolo jasné, že žiadne peniaze nevidel a zaprotokolované je, že a potom ešte jedna, že viezli ste niekedy inokedy peniaze, alebo že takto koľkokrát si viezli Zemana na stretnutie. Viezol som ho veľakrát.